SK bola nepochybne favoritom v tomto zápase aj vzhľadom na tie výsledky predchádzajúce na superových trávnikoch, ale vy ste veľmi dobre tomu čelili dlhé minúty, takže ako ste sa nejako osobitne na nich nabudili alebo pripravili? Určite vedeli sme, že čo nás čaká. Jak hra Dunajska túto sezónu, majú to mužstvo veľmi kvalitné a vedeli sme, čo na nich platí. Chceli sme byť agresívni v tom strednom bloku, aj sme to plnili dobre, aj cez polčas. Bolo to v podstate vyrovnané ten prvý polčas hore-dole. A dobre, že sme išli do vedenia, ale škoda, že v zápäti bola penálta a červená karta na druhej strane a vtedy to už bolo ťažké akože niečo zvrátiť na našu stranu. Napokon asi musíte byť aj hodne vďační za ten bod, pretože tých šancí mali hostia potom už najmä s tým postupom času viac a viac a v tom predĺžení to, alebo v tom nastavenom čase to kulminovalo. Tak jasne, ich bolo jedného viac a pre nich to je v podstate strata 2 bodov, takže oni už v závere, tí šanci mali len v závere, keď už išli va-bank a centrovali tam lopty, išli tam s veľkým počtom hráčov, pre nás to bolo ťažké a samozrejme tak nejaké šance si z toho vytvorili, ktoré sme chvála Bohu ustali ešte. Na penáltu si dám určený, alebo si veril a vyslovene si to chcel ako kapitán zobrať na seba? Určený nie som, ale keď ju zapískal, tak sme sa dohodli, ja som sa cítil a chcel som ísť kopať, tak som si ju zobral. Ako si spomenul, tam potom hneď prišiel viac menej útok supera a z toho plynúca penálta paradoxne hráča, ktorý bol dovtedy jeden z najlepších na ihrisku a ktorý debutoval v tom drese, takže aj ti bolo mu to, že takto vyšiel po takom výkone, ktorý podával. A určite mi bolo ľúto. Bol hodený do vody a myslím si, že obstál za ten čas, čo bol na ihrisku, hral dobre a samozrejme je to mladý chalan, je to niečo nové pre neho, takže musí sa z toho poučiť, zobrať si skúsenosť a dúfam, že keď to odstojí, že sa nám bude pomáhať ďalších zápasov. Ako si vnímal už ten záver stretnutia, keď naozaj vám odchádzali si ten super, zrazu v tých šanciach bol, že hodinu zápasu pomaly nebol. Ono nebolo to prvýkrát túto sezónu, že nás bolo jedného menej, takže sme sa vrátili akéby tomu zápasu predtým s Trnavou, kde to bolo fakt jak dneska, ale dúfal som, že to ustojíme, že proste minimálne tú remizu ukopeme a to sa nám aj podarilo, takže bod musíme brať.